Dal by som si kolu. Kolu? No, keď som sa ja dal. Dobrá. Chalani, ale nemáte nejaké drobné? No, ja mám asi 15 centov. Ja mám klokaňu minci. Chalani, kam sa vám podeli všetky peniaze? Vidíte na kečupy, to je každý kečup. Áno, veľký rozpočet na toto video. Predo mňou je tu na stole 50 kg kečupu. Nakúpili sme veľký budget na toto video, takže dajte rýchlo. Mám pre vás jedinečnú investičnú príležitosť. Hauptzuachcoin. Dáte nám peniaze, dostanete Hauptzuachcoin. Máme peniaze. Ten sokol pfuj na tú vec vyzerá veľmi lukratívne. Lukratívne, príliš, že eventuálne na tom zarobíme. Tomu ver. Pani Janak. Hej. Tak kolu si asi nekúpime. Máme tu nejakú lacnejšiu alternatívu? Biela kola! Biela kola! Golden shotgun, golden shotgun, golden shotgun SK. Video je dneska. Povieme si niečo o alternatívnych kolových nápoch. Časy sú ťažké, peňaženky sú sužované z rôznych strán a málo kto si dneska môže dovoliť taký luxus, ako je Coca-Cola alebo dokonca Kofola. Takže ideme otestovať s Michalom. Ideme otestovať alternatívne koly, lebo kola je veľmi starý nápoj, veľa ľudí to nevie, ale ona vznikla už v 1886 ako lekársky nápoj, ale my ideme dnes ochutnávať fejkové koly, atrapy a hádam nájdeme to najlepšie z toho najhoršieho. Takže ideme na to rovno, čím začneme David. Ja by som začal freeway kolou, lebo freeway kola je klasika. Freeway kola je môjho srdca palivo, ja si to furt kupujem. Furt si to kúpuje. Hej, ja som ambasádor freeway kola. Ak by som mal mať jeden sponzorship, je to buď voda z doby ľadovej alebo freeway kola. Môj detko má pozemok v Dunajskej Lužnej, na Nových Košariskách. A on tam vždy robí na záhrade, niečo tam okopáva, stromčeky, nosí tam hlinu, robí tam veci, má tam takých tých gnómov záhradných. A on vždycky na záhrade, keď robí, popíja freeway kolu, je to jeho palivo, celé to vybudoval vďaka freeway kole. Dobre, ideme to ochutnať a budeme to hodnotiť na bodovej stupnici od 1 do 10, kde 1 znamená zle a 10 znamená veľmi dobre. Dobre, takže ideme zistiť, ako chutí diaľničná kola. Ja mám freeway kolu veľmi rád. Pre mňa to je jeden z tých nápojov, čo si proste reálne kupujem v obchode, keď som smedný. Takže podľa mňa na kolovej stupnici to je veľmi silných asi 9 bodov z 10, lebo si to naozaj kupujem, chutí mi to. A podľa mňa to je tej Coca-Cola jeden z tých najbližších fejkových blížencov, príbuzencov, ja neviem proste, čo si o tom myslíš, David? Úplne, keď som si to odpil, úplne cítim, jak mi narastli chlpy na hrudi, jak mám chuť si dať takú tú detkovskú čapicu, čo detko vždycky nosí, aj z niečo na záhrade robiť s lopatou, s rílom a tak, a naučiť sa, aký je rozdiel medzi rílom a motikou. Každopádne, tá chuť, je to naozaj dobré, ako hovorí Mišo, veľmi dobrá chuť, tiež si to kúpujem len tak, ale nepovedal by som, že je to až také super, ale je to veľmi dobré, je to veľmi dobré. 8 bodov, Mišo dáva 9, môžeme sa posunúť na ďalšiu. Okrem freeway koly sa predáva v Lidli ešte City Cola. A toto je úplná žumpa. Toto stalo nejakých 30 centov, za mojich čias stalo 10 centov. Ešte bolo podobné tomuto Brazil Cola, ale Brazil Colu sme nenašli. Pamätníci si pamätajú ešte Afrikolu, ale to už nebol budget. City Cola, ja si pamätám, že to chutilo jak veľmi zlý kolový sirup, vo veľmi zlom pomere zmiešaný s vodou. City Cola inak s S-kom. Není to, že City akože mesto, je to City, že proste random žvást. Čo to robím ja?
Môžem sa opýtať, že tvoj brat bude celý dostať? Môj verdikt je, že aj keď City je s S-kom a není to jak mesto, ale je to ako náhodné slovo, vo mne to naozaj evokuje mesto. Keď si toto odpijem, tak cítim sa ako v meste, ale nie v takom dobrom meste, jak Bratislava, alebo Richmond, ale skorej ako Bangladeš. Bangladeš je mesto? Strašne mi trvá v moči. Kaže to je zelenina. Tam není hajel. To nie je Som je vymočí na oblečenie? Ono to trochu chutí ako také, že keby ste zriedili proste nejakú lacnú kolu s vodou. Ale nie je to, že hnusné, viem si predstaviť, že by som tým niečo zapíjal, nejaké jedlo, nejaké čipsy, ale také nič moc. Im sa tam nedajú zavrieť. Fere od hajzla. Ja tomu dávam 3 body, lebo podľa mňa to je veľmi až príliš zriedené z toho hudbu. Nechutilo mi to. 3 body podľa mňa sú akurát na to. 4 body tomu dávam, 4 body. Veľmi adekvátne. Ideme ďalej. Čo teraz dáme? Toto je že 2. Toto je že 2 body. Toto je hrozné. To chutí jak... Podľa mňa to je voda s cukrom a kúsok ropy alebo také niečo. To je proste, ja neviem. Ty pečoval cukrovku, som nám vyšťal, že to neviem. Ne, proste to nechutí ani ako kola. Aj, idem sa asi vygrcať. No ja tu mám pre teba, David, extrémne prekvapenie, ale k tým sa ešte dostaneme. Ešte sa dostaneme k tým. Teraz sa musíme prekopať cez tieto. A keď sme už pri týchto hnusných, zriedených kolách, tak tu máme Koruna, nová ešte lepšia Koruna kola. Koruna je minerálka. Prečo má minerálka proste kolu a prečo je nová ešte lepšia, to znamená, že bola stará ešte horšia. To je proste zlá reklama. Oni sa priznali, že to je... Oni sa priznali. Prečo to... On tak pomarančovo to Vonia to, hej, po citrusoch. Toto bude zaujímavé. Voní to ako tá vec, čo dávate do toho umývačky, keď idete umývať. Dobre, toto chutí ešte viac ako voda. To je, aký by si do City Coly hodili taký ten šumiaci srač. Fuj, no. To je City Cola zriedená s vodou a nazvali to nová ešte lepšia. Kamo, nechcem vedieť, čo bolo predtým, keď toto je ešte lepšie. Dobre, toto je 0. Toto je nula, toto je... To je zatiaľ dno. To chutí jak minerálka, ktorá proste sa vzdala v polovici. Proste to je veľmi zlé. Podľa mňa ten prameň by mal vyschnúť, lebo toto... To je strašné. Vieš čo, ale ja im musím dať body za originalitu, lebo tá citrusová... Tá citrusová chujovina v tomto by ma nenapadla. Jak body za originalitu? Nebuď skromný. Body za Za originalitu? originalitu? Toto video fakt nemusíš byť To je ďalú jak, advokát. Hitler bol síce nácek, ale dávam mu body za originalitu. Pred ním ešte nikto Lokožikov nezabil. Poďme radšej ďalšie kolo. Ja tomu dávam 3 body. Ja tomu dávam 3 body. Ja, no, Za čo? toto má reálne najhnusnejší Pozor, obal, pozor. že originalita. Ale pozri, je tam priesvitný švulec, taký... Počúvaj, odlep to a potom bude napísané dačo iné. Ja som len prelepil jednu fľašu. City Cola. Ja nemôžem povedať na videu, čo tam je napísané. Vieš, čo je tam napísané pod tým obalom? Niečo na... Že George Bush spravil 9-11. Že on zhodil dvojičky. Vycenzurované. Dajte to niekde, dáš mi. V lacných sračkách ideme na Royal Crown kolu. Hej, toto actually není lacné. Ľudia, viete, Museli sme si zobrať úver spotrebný, aby sme si túto kolu kúpili. Royal Crown kola je jeden z najväčších proste icebergov kolových, ktoré máme okrem Afrikoly ešte na Slovensku, lebo toto pôvodne bola RC kola. RC kolu si všetci pamätajú ako proste tú hnusnú fejkovú Pepsi kolu na kúpaliskách. A potom zrazu spravili rebrand a vyzerá to jak tá najviac fancy vec, čo kedy existovala. A pritom to je furt tá istá RC kola. Proste stojí to cez euro. Záhadné entity. My sme si museli zobrať úver na toto v banke a musel som to založiť bytom mojej babky. Pani Janáková nám prispela dobrých pár korún. 7 bodov z 10. Obávam sa, že by bola pani Janáková. Pani Janáková, budem tam z obidu. Čo sa stalo práve? Dobre, mali sme menšie technické problémy, musel som dať mobil na chvíľu do chladničky. Pokračujeme. Takže Royal Crown kola. On zabral tie dvere vonkajšie? Nepustíme ho už. Pani Janáková je vybavená. Môžeme sa prekladať do posúnkovej reči.
Choďte už do na to. Ten mobil horí reálne. Keď mi Pálo Habera copyright strike na intro dal, tak som si vlastný jingle rýchlo zmajstroval. Golden shotgun, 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 golden shotgun SK. Video je dneska. Dajte odber, dajte odber, dajte odber, dajte odber, dajte odber na môj kanál Golden Shotgun SK. Ale to poslednú čo ešte raz. Dajte odber, dajte odber, dajte odber, dajte odber, dajte odber na môj kanál Golden Shotgun SK.